bylo před 2 roky, keď jsem plánovala svoju vlastnú svadbu a chcela jsem si vytvoriť vlastnú dekoráciu, lebo žiadna nebola dosť originálna. A keď som vytvorila 50 takýchto rôznych kvetov, tak som si povedala, že už to vlastne originálne nebude. A takže v podstate tá svadobná dekorácia bola úplne obyčajná, ako to majú všetci. A začala som z toho robiť postupne tieto šperky. V tých šperkách si môžem robiť, čo chcem, nikto mi to nediktuje. Môžem vytvárať úplne niečo nové. A keď proste hrajem na husle, musím hrať to, čo ľudia chcú. To, čo si objednajú, to, čo zrovna máme hrať. Nemôžem si veľmi vymýšľať. Má to nejaké pravidlá. Kdežto tu pravidlá neexistujú. Je to taká technika pochádzajúca z Japonska. Oficiálne to, čo robím, sa to volá Tsumami Kanzashi. V Európe sa ten výraz používa len pre látkové ozdoby do vlasov. Najlepšie je, keď už mám tých lístkov veľa a rôznych a už môžem s tým tvoriť, lebo toto je skôr taká akože rutina, taká továrenská práca a potom príde to super, že tu môžem vlastne dávať takto dohromady rôzne tie lístky a vytvárať si z toho, čo chcem. No. Myslím si, že to je jednoznačne úplne odlišné, pretože každý deň musíte cvičiť na nástroj, na ktorý hráte teda a venujete sa tomu aj každý deň, nedá sa to odložiť. Čo tí ľudia, keď majú niektorý prácu, tak proste domov si to za sebou už neberú, proste skončia s tým a ďalej to neriešia. Tá hudba vo vás je, stále myslíte na ňu, prehráva sa vám to v hlave. Mám rada aj modernú hudbu a súčasné umenie, takže sa mi vlastne už tak ako nepáči robiť niečo, čo má tie stále rovnaké tvary. Snažím sa vymýšľať niečo nové a nové. Ja som po vysokej škole v Bratislave sa rozhodla, že chcem hrať v podstate v nejakom orchestri. Tak som si sa pozrela na internet, kde všade sú v Československej republike konkurzy. Tak som to šla skúsiť a dopadlo to do Plzne, tak všetci ma posielali, že nech idem, že v Čechách to bude všetko súprové. Potom partner nejak, že či sa nepresťahujem a takto, tak som to vyskúšala sem. Zdalo sa mi, že sú tu o mnoho lepšie podmienky. Hrajete v tom sále, v ktorom skúšate. Tam sme sa museli stále sťahovať, skúšali sme vo štúdiu a koncerty boli v inej sále, takže to bol asi ten najväčší proste pre mňa, prečo odísť. Páčilo sa mi toto mesto. Už som tu teraz 4. rokom. V podstate žiť sa dá všade. Niekde je to krajšie a jednoduchšie.